Spoločnosť McDonald's oslaví tento rok svojich 25 rokov existencie na Slovensku a predpokladám, že netreba nikomu zvlášť predstavovať, v akom segmente pôsobí. Je to gastrosegment, reštauračný segment. Silou nášho biznisu je predovšetkým prevádzkovanie reštaurácií, spolupráca s franšizantami, ktorí tiež sú vlastníkmi jednotlivých reštaurácií, takisto spolupráca s dodávateľmi. No a srdcom nášho podnikania sú samozrejme naši zamestnanci. Nebojíme sa povedať, že sme lídrom v quick service reštauračnom biznise, ktorý prevádzkuje pod zlatými oblúkmi na celom svete až 37 000 reštaurácií. Už dávnejšie sme začali hľadať kancelárske priestory, ktoré by spĺňali naše administratívne, manažerské, ale aj ekologické kritéria. Aimpark sme si vybrali z dôvodu, že to je moderná kancelárska budova a je zároveň šetrná k životnému prostrediu, čo nám veľmi vyhovuje, pretože tým pádom prevádzkové náklady šetríme aj my a zároveň máme neskutočné benefity a jedným z nich je aj krásny výhľad na všetky dominanty Bratislavy. Naše kancelárske priestory sa nachádzajú v budove, kde pod jednou strechou máme aj vlastnú reštauráciu. A z toho máme radosť nielen my, ale aj Petržalčania. Táto lokalita je takmer v centre mesta, má výbornú dopravnú dostupnosť, dostatok parkovacích miest. Certifikácia je skvelým príkladom deklarácie našich hodnôt, na ktorých si naša spoločnosť dlhodobo zakladá v prospech udržateľnosti a zodpovedného prístupu voči životnému prostrediu. Terasu považujeme za jeden príjemný benefit a naša uvítacia party, ktorá bola pod holým nebom, hoci aj s jemným závanom vetra, sa všetkým páčila a tešíme sa na ďalšiu. Sme radi, že sme si našli nové kancelárske priestory v budove, ktorá je nielen moderná, ale je aj ekologická, pretože jednou z našich hodnôt je zodpovedne podnikať a správať sa udržateľne.